Srdečko. Poriadne, no a teraz... Ja ti budem teda asistovať aspoň takto rukou. Priatelia, tak toto je asi prvý krst brinzov, čo som kedy videl. Priatelia, príbeh snov, alias debutový album Martina Harika, brinzový s nátierkou je na svete! Chutný? Veľa je to úplne skvelé, ako z domova. Úplne perfektné. Zuzka, ďakujem ti veľmi pekne. Ja verím, že Zuzka nám dnes ešte možno niečo povie na konci, ale spievať bude predovšetkým Martina. Keď hovorím, že bude spievať, tak samozrejme, že bude. Zuzka, ďakujem aj tebe veľmi pekne za asistenciu. Si veľká faninka Maťova? Teším sa. Zuzi, tebe veľmi pekne ďakujem, skutočne. No, ale ty nám prosím ešte niečo povedz skrátke o tomto albume. Tak ja neviem, kde mám vlastne začať, či mám začať pri týchto skvelých ľuďov všetkých, ktorí sú vlastne v tejto miestnosti a chcel by som sa im prvom poďakovať. Ale čo sa týka teda, aby som hovoril k veci, čiže o tom albume, mojom prvom, Príbeh snov, myslím, že nemusím nikomu vysvetľovať, prečo sa volá Príbeh snov. Je to príbeh snov asi preto, že možno minulý rok o takomto čase, keď som teda sníval o niečom takom ako vlastnej dcére, tak to bolo strašne ďaleko a fakt niečo také, že mi napríklad Zuzka bude krstiť CDčko, tak to mohlo byť iba v mojich takých strašne vzdialených predstavách. Ale bolo to, ja sa priznám, ale preto práve Zuzka. A čo sa týka albumu Príbeh snov, tak sú nám v podstate všetko moje skladby okrem Nezvestnej, za ktorú by som sa chcel poďakovať chalanom z Creative Music House, skvelí ľudia, tam to sú. Čaute, díky moc. Tak, malo to až taký úspech, že som nečakal, ale tak oni vedia, čo robia. Všetky ostatné sú teda textové aj autorsky moje a práve nám teda vyšiel druhý single na skladbu s názvom Ja te nájdem na Suzere, ako sa mu teda bude dať, natočili sme k tomu krásny videoklip, ktorý teda neskôr a práve tu budete môcť dnes prvýkrát vidieť, úplne prvýkrát, ani ja som ho tam ešte nevedel, sa priznám, čiže som zvedavý, ako to dopadlo. A čo sa týka toho CDčka, tak ja len dúfam, že sa bude páčiť všetkým, pretože bolo robené pre vás, bolo robené pre tých ľudí, ktorí stáli pri mne práve počas tej súťaži a verili, že tým, že ma podporia, tak nepodporia iba nejakého speváka zo Superstar, ale nejakého človeka, ktorý fakt chce muziku a chce to robiť poriadne a bude to robiť pre vás. Strašne ma to baví, strašne ma to naplňa a úplne kombinujem, čiže dúfam, že to takto možno stretneme. Možno o rok, možno, ja by som už akože už aj za pol roka chcel niečo spraviť, pretože tak materiálu je toho akože strašne moc, čiže už sa na to strašne teším, keď bude krstiť to druhé CDčko. Maťo, super, nebudem sa viac trápiť, pretože viem, inak klobúk dole pred týmto profesionálom, Zuzka myslím, že to vie oceniť, pretože ona tiež už neraz spievala aj s chorými hlasivkami a vie, aké je to vypätie. O to viac si vážime samozrejme tohoto mladého speváka. Nechajme ho ale spievať, priatelia. Samozrejme, každý spevák je tak dobrý ako jeho kapela, takže aj chalanom, ktorí tu dnes sú, ďakujem, môžete im zatlieskať. A my sme si to odkázali, aby ste si vy, máte mohli vychutnať, priatelia, ešte raz pekný večer!